Prvoligové družstvo žien Junior Močenok hostilo v sobotu 23. apríla lídra priebežného poradia súťaže juniorky Juventy Michalovce. Domáca zostava poznačená veľkým počtom zranení v 19. kole ligy prekvapila. Vedenia v stretnutí sa ujali domáce, ktoré neskôr odskočili Michalovciam na 2 góly. V 9. minúte bol stav z pohľadu junioru 4-2. Náskok domáce postupne zväčšovali vďaka dobrému výkonu Lenčešovej v bráne. V 15. minúte viedol Močnok po gole Dobišovej už 8-3. Hostky neskôr postupne stiahli rozdiel v skóre na 2 góly. V družstve Močenku sa strelecky darilo najmä Cucorovej, autorke 7 prvopolčasových gólov junioru. V 23. minúte viedli domáce 10-8. Juniorky Michaloviec v závere prvej časti dokázali manko znížiť na rozdiel jedného presného zásahu. Močenok však nakoniec vyhral prvé dejstvo 13-10. V druhej časti domáce pokračovali vo svojej hre a rozdiel v skóre sa opäť vyšplhal na 5 gólov. Po presnom zásahu Lucie Lenčešovej v 11. minúte druhej časti viedol junior 18-13. Michalovce zlepšili hru a manko v 16. minúte vymazali. Od stavu 20-20 sa družstva doťahovali o gól. V poslednej trojminútovke stretnutia odskočili domáce Michalovciam na rozdiel 2 gólov. Tento rozdiel si vďaka dobrému výkonu Lenčešovej v bráne udržali až do konca stretnutia. Konečný výsledok junior Močnok, Juventa Michalovce juniorky 25-23. Čakali sme, že ten zápas bude vyrovnaný. Nám tu chýbalo ako z toho juniorského kadra pár hráčok, ktoré sú vačku a pripravujú sa na playoffy. Takže ten tým nebol úplne kompletný. V podstate sme ho viac menej z 90% odohrali s dorasteneckým týmom, ktorým sme hrali aj zápas predtým. Super sme dostávali na konia svojimi vlastnými chybami, hlavne technickými, keď sme sa dostali do vedenia a mohli sme ísť do vyššieho náskoku, tak zase sme spravili nejakú chybu, kde super nás proti útoku potrestal, alebo sme mu vlastne zadarmo dozdávali lopty. Škoda nepremenených nejakých šancí a mrzí nás ten výsledok tu, že nebol v náš prospech. Som veľmi rada, že pri takom úzkom kádri, aký momentálne máme, a sme dokázali s lídrom tabulky doma vyhrať. Určite to bolo tým, že hráčky chceli a hráčky bojovali. Aj keď tam nastali chvíle, kde súper to vyrovnal a teda hral ozaj dobre, ale my sme sa nevzdali a v závere toho zápasu bolo vidno, že ozaj ideme za tým víťazstvom a to samozrejme záleží od toho, že akým srdcom a akým nasadením ideme. Dneska môžem povedať, že každá jedna hráčka aj miestami, keď sa urobili nejaké chyby, kto hrá, ten robí aj chyby a v takomto vyrovnanom zápase, kde a so silným súperom, samozrejme, že tá chyba príde. A preto musím pochváliť celé družstvo, že vydržali to do konca a konečne sme vyhrali. Prvoligové družstvo žien juniorov vďaka víťazstvu poskočilo v priebežnej tabuľke na 8. miesto. Nasledujúci zápas čaká na Hadzanárky Močenku v Topolčanoch.